Malý záznam potom. Tak, moje meno je Jozef Ileš a dnes sa budeme baviť celý čas o projekte Skyway. Ja osobne sa venujem tomuto projektu už takmer 2,5 roka, takže mám dostatok skúseností a hlavne načítaných veľa dôležitých informácií, či už cez rôzne články, alebo potom aj veľa, veľa videí som si pozrel. A dá sa povedať, že dennodenne získavam nové a ďalšie informácie o tomto zaujímavom projekte. Budem sa snažiť postupne vám o všetkom tom podstatnom povedať dôležité fakty, pretože všetko je založené na faktoch a všetko je podložené niečím. Poďme už konkrétne k danej téme, a to je doprava a konkrétne dopravná situácia, nielen u nás na Slovensku, ale dá sa povedať, že celosvetovo. Verím, že mnohí z vás mi dáte za pravdu, že tá doprava sa nevyvíja úplne správnym smerom. Dokonca by som povedal, že sa tie problémy v doprave prehlbujú. Stále je väčší problém s dopravnými zápchami. Nielen vo veľkých mestách, ale začína to byť problémom aj v menších mestách. Na Slovensku aj samozrejme vo svete. Takisto sú stále väčšie problémy s parkovaním. Bežne už aj na sídliskách. No a bežné záležitosti sú, že meškajú vlaky, že sa rušia lety a tak ďalej. Je veľa vecí, čo sa môže a aj by sa malo zmeniť celkovo v tej doprave. A práve preto prichádza spoločnosť Skyway, aby jednak vyplnila medzeru na tomto trhu v doprave a na druhej strane, aby sa celkovo odľahčila dopravná infraštruktúra, aby bolo menej aut na cestách a aby ľudia sa hlavne rýchlejšie, lacnejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie, možno aj pohodlnejšie prepravovali dopravnými prostriedkami. Ako môžete vidieť na tomto obrázku, bavíme sa o novej inovatívnej doprave, ktorá bude na druhej úrovni. To znamená, že bude vo výške. Bude to hlavne záležať od reliefu krajiny, čiže aký bude terén tam, kde sa to bude budovať. Niekde to môže byť len 5 metrov nad zemou, niekde aj 50 metrov. Čo je dôležité, to je snáď jediný priestor, ktorý ešte je voľný, aby sme ho vedeli využiť na tú dopravu v blízkej aj ďalekej budúcnosti. Pretože skoro všetky dopravné prostriedky jazdia po zemi a lietadla sú zase vo vzduchu vysoko. Ale práve takto na tej druhej úrovni nad zemou momentálne je minimum nejakých dráh a podobne. Čo chcem ešte zdôrazniť je to, že bavíme sa o globálnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín a ten záujem a tá podpora sa neustále zvyšuje zo dňa na deň, dokonca konečne už aj zo strany médií. Teraz bol nedávno príspevok v japonskej televízii, taktiež o Skyway vyšiel článok v jednom nemeckom časopise, čiže stále je tento projekt známejší po celom svete cez rôzne médiá, čo je samozrejme skvelé. Za týmto projektom stojí tento pán, je pod menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca, generálny konštruktor Skyway a hlavný človek, ktorý to celé vymyslel. Tu chcem zdôrazniť, že on sa tomuto projektu venuje už vyše 40 rokov. Takže obetoval tomu skoro celý jeho aktívny život.
A preto to je prepracované do najmenších detailov. Dá sa povedať, že Moore napísal viacero zaujímavých publikácií, vedeckých prác a rôznych monografií a takisto je držiteľom vyše 100 vynálezov a konkrétne už 77 patentov má zaregistrovaných po celom svete. Za svoju obohacujúcu činnosť dostal viacero významných ocenení, medailí, certifikátov a diplomov. Môžete vidieť vypísané aspoň niektoré z nich. Ale nebudem jeho osobu rozoberať nejako dopodrobná, pretože to by bolo na dlhšie. Tí, čo prvýkrát vidíte jeho osobu, tak odporúčam hlavne jeho osobnú stránku unicky.com. Dal som vám link dole do chatu. Takže ak vás zaujímajú dodatočné informácie, tak po prezentácii si viete rozkliknúť tento link a tam sú informácie aktualizované takmer na dennej báze a viete si dohľadať viaceré veci aj z minulosti, kedy vlastne prvá zmienka bola v roku 1976. Myslím, že môžeme ísť ďalej. Trošku zabrdneme do technických a technologických stránok daného projektu. To má na starosti hlavne pán Junický s celým svojím tímom. Je to postavené na strunovej technológii, ktorú vlastne on vymyslel a na to drží aj patent. Vo vnútri sú oceľové lana, predpäté struny a to je celé zaliaté v betóne. Tým, že tam je to predpätie tých strún, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie a zase tým, že to je zaliaté v betóne, tak ten betón zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice a preto je tento dopravný systém použiteľný za každého počasia, či je plus 70 stupňov alebo minus 70 stupňov. Dokonca to odolá aj narazovému vetru až do 250 km za hodinu. Takisto vlne tsunami do 20 metrov a bolo to cez rôzne ukazovatele testované samozrejme cez počítačovú animáciu, že aj by to malo odolať zemetraseniu až takmer do 9. Richterovej stupnice, kedy vlastne už nie je použiteľný žiaden iný dopravný systém, pretože vtedy už pomaly začínajú praskať cesty a podobne. Takže čo sa týka bezpečnosti, bavíme sa o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. No a o tom si povieme ešte trošku viac neskôr. Tiež veľmi dôležité, čo súvisí práve s bezpečnosťou, je práve tento systém proti vykoľajeniu. To znamená, že tieto dopravné prostriedky od pána Junického sa nedajú vykoľajiť ako klasické vlaky. Čo sa týka pohonu, bude to zabezpečovať toto motokoleso. Tu je jeho veľkosť a tu je prierez toho motokolesa. Na to má tiež pán Junický patent. A práve tým točivým momentom si to bude vyrábať elektrickú energiu na pohon a pri tom rozbehu sa bude používať špeciálna zmes ekopaliva. Naviac na tú konštrukciu sa budú budovať solárne panely a veterné turbínky, ktoré budú znásobovať výrobu tej elektrickej energie slúžiacej na pohyb. Poďme teraz k základným veciam. Toto je jeden z najdôležitejších snímkov celej dnešnej prezentácie, pretože treba si uvedomiť jednu podstatnú vec, a to je to, že v súčasnosti stále neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by riešila dopravu komplexne ako takú. Každá jedna spoločnosť alebo firma, ktorá v súčasnosti pôsobí na tom dopravnom trhu,
sa zameriava len na určitý segment. Napríklad električky alebo metro jazdí len v rámci miest, čiže bavíme sa o mestskej hromadnej doprave. Takisto, ja neviem, trolejbusy jazdia v mestách. Autobusy jazdia síce aj na väčšie vzdialenosti, ale nie je to veľmi efektívne prejsť treba 2000 km na autobuse. No a práve toto ide riešiť Skyway, tú komplexnosť dopravy. Cez 4 typy dopravy, ktoré sú základné a neskôr bude aj 5. typ. Prvé 3 sú mestská a medzimestská doprava, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava a na ďalšom snímku potom bude turisticko-rekreačná alebo inak povedané vyhliadková. A celkom posledná, ktorú Skyway bude v budúcnosti riešiť o pár rokov, tak je hyperrýchlostná doprava, kde bude rýchlosť až 1250 km za hodinu. Poďme však na tie hlavné, a to je mestská doprava, pretože práve v mestách sú najväčšie problémy. Veľmi krásne to dokladuje tento maličký obrázok, kde vidno, že je tam dopravná zápcha na ceste. A tu môžeme vidieť, že je úplne jedno, koľko aut bude na cestách, ale tí ľudia, ktorí sa budú prepravovať touto novou Skyway dopravou, tak sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A do miesta B. S tým, že čo sa týka maximálnej rýchlosti, bude tam rýchlosť až 150 km za hodinu. V priemere to bude okolo tých 60 až 80 km za hodinu v rámci mestách, kdežto v súčasnosti autami nedosahujeme v priemere ani 25 km za hodinu, pretože máme rôzne obmedzenia, či už sú to semafory, potom rôzne kruhové objazdy, kadejaké prekážky, zápchy a tak ďalej. Ja som napríklad včera bol autom v Prešove a len krátky úsek, asi necelých 5 km, tak som išiel nejakých 25 minút a to tam nebolo až tak veľmi veľa aut, ale všade som chytil červenú na semafore a hlavne to bol ten dôvod, prečo to tak dlho trvalo. A to stále sme relatívne na našom malom Slovensku, kde ešte nie sú také katastrofálne podmienky v tej doprave. Ale bol som v apríli v Indii a tam je totálny chaos, čo sa týka nielen na cestách, ale aj tie vlaky. Osobne mám skúsenosť, že sme čakali na vlak vyše 5 hodín. Čiže tie problémy sú obrovské v niektorých krajinách a práve Skyway je tu na to, aby tie problémy sa začali riešiť. Čo sa týka tej mestskej dopravy, tá sa bude využívať hlavne na krátke vzdialenosti, maximálne do tých 200 km. Napríklad preprava z letiska do centra mesta, v rámci mesta z jednej strany na druhu. Celá sieť tých tratí vznikne hlavne v tých veľkých mestách. Potom blízko od seba vzdialené mesta sa takto dajú prepojiť. Takže tých využití bude viacero. A určite bude mestská doprava patriť medzi tie hlavné, ktoré Skyway bude riešiť. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak budú sa prepravovať takmer všetky materiály a tovary, či už sú to tuhé látky, sypke, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar a dokonca aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. Práve teraz sa začína riešiť nákladná kontajnerová doprava v Emirátoch. Tam sa postaví testovacia trať a tam sa to bude aj certifikovať. A ja verím, že sa raz dočkáme trate z Číny do Európy, pretože teraz nám vozia kontajnery na tých obrovských lodiach a
Jednak je to celkom drahé a hlavne to veľmi dlho trvá. Bežne aj 2-3 mesiace, niekedy aj pol roka. Čiže tá efektívnosť tam nie je na vysokej úrovni. Čo sa týka nákladnej dopravy od Skyway, tak rýchlosť tam bude až 120 km za hodinu. A práve aj táto nákladná, ale aj vysokorýchlostná doprava sa budú budovať na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km. Čiže sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta, aj jednotlivé štáty, či dokonca celé kontinenty, ako napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Čo sa týka ešte ďalšej veci, dá sa povedať, že je to konkurenčná výhoda oproti všetkým súčasným dopravným systémom, a to je to, že Skyway doprava sa dá postaviť aj cez more. Hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa potiahne trať aj 10-15 km od pobrežia a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. Tým pádom sa podporí aj svetový obchod medzi krajinami a práve v doprave a v obchode v týchto dvoch odvetviach sú obrovské peniaze. Takže ak sa Skywayu podarí vlastne naštartovať a veľa vecí vyriešiť v týchto dvoch odvetviach, tak to bude o veľkých peniazoch aj pre firmu. A hlavne preto má celý tento projekt obrovský potenciál a ja verím, že spoločnosť Skyway raz bude jednotkou na trhu z pohľadu všetkých firiem, aj tých najväčších gigantov v súčasnosti. Uvidíme, čas ukáže. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť tam bude až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. No a taktiež bude mať určite výrazné zastúpenie medzi dopravnými technológiami tej blízkej budúcnosti. Čo sa týka štvrtého typu, tak to je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. Toto sú reálne obrázky. Konkrétne toto je obrázok spred 2 rokov, kde bola výstava Inotrans v Berlíne. O tom si tiež o chvíľku povieme viac. Čo však chcem zdôrazniť, že aj toto bude zaujímavý typ dopravy, hlavne na ťažko dostupných miestach a tam, kde nemôže byť žiadna iná doprava alebo dopravný systém, tak práve táto vyhliadková sa bude dať postaviť, či už to bude niekde v parkoch, v zoologických záhradách, na vyhliadkových miestach, napríklad aj na obhliadky miest. Čiže tých využití bude veľmi veľa a bude sa to dať prispôsobiť podľa konkrétnych požiadaviek objednávateľov. Rýchlosť tiež až 150 km za hodinu. Budú rôzne modely, konkrétne toto je pre 2 osoby, ktoré sedia za sebou, ale bude napríklad aj obchodný model, respektíve business model, kde budú sedieť tí obchodní partneri oproti sebe a budú sa na tom viesť a popri tom môžu rokovať alebo rozoberať nejaké biznis záležitosti. Táto doprava tiež bude len na krátke vzdialenosti, maximálne do tých 200 km. Aby ste mali lepšiu predstavu, tak dávam dole do chatu link na veľmi pekné video. Je to jedno z tých najnovších videí a v 4 minútach je to taká komplexná, veľmi výstižná prezentácia, takže tí, čo vidíte tento dopravný systém prvýkrát, tak určite odporúčam, aby ste si pozreli toto video a aby ste videli reálne zábery, pretože väčšina tých záberov v tom videu sú reálne. Práve tu je najväčší rozdiel, čo Skyway dokázal za posledné
2-3 roky, pretože keď ja som začínal, tak vtedy sme mali ešte len počítačové animácie a bola to ako vízia, že čo sa plánuje, ale nikto nemohol s určitosťou povedať, že to všetko, bude raz aj skutočnosťou. No a teraz už sú aj reálne výsledky, čiže o to ľahšie sa to celé aj ukazuje a prezentuje. Poďme ďalej. Na to, aby sa vlastne táto dopravná technológia mohla začať budovať v jednotlivých krajinách po celom svete, tak je potrebná certifikácia. Tá certifikácia sa z časti už spravila, konkrétne v ekotechnoparku. A práve tento ekotechnopark je dôležité dobudovať, pretože ten slúži ako také vývojové, predvádzacie, testovacie a certifikačné stredisko. Tu môžete vidieť prvotný plánik z roku 2013 s tým, že tento ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015 a práve za 3 roky sa najviac toho spravilo. Na ľavej strane môžete vidieť nákladnú dopravu, trasu, tak tá je kompletne dokončená a už aj jazdí a je v prevádzke. S tým, že v strede je mestský dopravný systém, mestská trasa, tá bola prvá dokončená, je samozrejme plne funkčná a aj certifikovaná. A celkom na boku začala výstavba vysokorýchlostnej trasy, avšak boli tam problémy s pozemkami, tak preto sa nakoniec spoločnosť Skyway dohodla so Spojenými arabskými emirátmi. A tento mesiac môžem potvrdiť, že začala výstavba, respektíve bol položený 0. kilometer, základný kameň tej vysokorýchlostnej trasy v Emirátoch. A práve tento mesiac, október, sa začína stavať a je predpoklad, že do apríla budúceho roka by mohla byť táto trasa 25-kilometrový úsek postavená. Uvidíme, čas ukáže, samozrejme, že môže tam byť trošku aj sklz, nechajme sa prekvapiť. Ak sa pozrieme, ako sa u nás stavajú diaľnice, koľko rokov sa mešká, tak pár týždňov alebo pár mesiacov si myslím, že je úplne v pohode. A to stále sa bavíme o tom, že toto je inovatívna doprava a veľa vecí sa ešte rieši za pochodu, respektíve vyvíja a vylepšuje. A je to, nedá sa to vôbec porovnávať napríklad s výstavbou diaľnic, pretože tam je známa technológia už x rokov a skôr je to o tej byrokracii na tom, na čom celom sa to brzdí. Hlavne napríklad aj u nás na Slovensku. Ešte čo sa týka toho ekotechnoparku, tak je to postavené na rozlohe 36 hektárov v mestečku Marina Gorka v Bielorusku, nejakých 60-70 kilometrov od hlavného mesta Minsk. Ja som tam bol osobne trikrát, naposledy v auguste toto leto, o tom si o chvíľku tiež povieme ešte viac v súvislosti. Na tomto snímku môžete vidieť vývoj v čase, veľmi pekne sú tu ukázané obrázky, že síce sa začalo budovať koncom roka 2015, najprv sa dávali tie základné piliere, to môžete vidieť na tomto obrázku, ale už za rok, čiže koncom roka 2016, bol spustený prvýkrát tento dvojmiestný unibike, čiže od konca roku 2016 sme mohli vidieť prvé videá práve s týmto dopravným prostriedkom. Následne na jar roku 2017 bol prvýkrát spustený 14-miestny unibus. No a neskôr potom prišli aj
tento Unitrack pre nákladnú dopravu a potom Unicar pre mestskú dopravu. Teraz už je tých dopravných prostriedkov dokopy 6 rôznych a z toho 4 sú certifikované. Práve toto je posledný dopravný prostriedok, ktorý Skyway predstavil na výstave InnoTrans. Bolo to len nedávno, konkrétne 18. až 21. septembra tohto roku v Berlíne. Tá výstava InnoTrans sa koná každé 2 roky a je to najdôležitejšia výstava celosvetovo, čo sa týka dopravných koľajových systémov. Práve Skyway tam prvýkrát prerazil pred 2 rokmi a dal o sebe vedieť, keďže tam vystavoval prvýkrát funkčné modely Unibike a Unibus. No a na tejto výstave už doniesol vysokorýchlostný model. Tak to vyzerá. Sú aj články, že Bielorusi priniesli do Berlína raketu. Fakt to vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa. Je to veľmi pohodlné. Ešte sa vrátim k tomu. Je to veľmi pohodlné. Dokonca to má také vychytávky ako masáž sedadla, vyhrievanie sedadla. Dá sa tam nastaviť klimatizácia, potom osvietenie. Má to tie obrazovky, ako napríklad v tých lepších lietadlách. Takže fakt človek sa cíti, ako keby sedel v prvej triede, čo sa týka tých lietadiel. Je to tam veľmi pohodlné a až taký luxus, by som povedal. A rýchlosť to bude mať až 500 km za hodinu. Tento dopravný prostriedok už bol prevezený do Bieloruska, práve do toho ekotechnoparku. A teraz začínajú prvé testy a skúšky s tým, že ako náhle sa dostavia ten 25-kilometrový úsek v Emirátoch, tak tento model sa tam prevezie a tam už budú prebiehať potom aj tie rýchlostné skúšky a tam sa bude aj certifikovať. Čiže môžete vidieť aj na základe povedaného celú tú postupnosť, ako sa tento projekt vyvíja. Mne sa veľmi páči, že tie informácie sú zverejňované pravidelne, takmer na dennej báze. Ak to má záujem, tak vie si veľmi veľa informácií načítať z rôznych zdrojov, z rôznych článkov a videí. Takže určite za mňa je toto veľmi pozitívne a hodnotím to na veľmi vysokej úrovni, že tá informovanosť tu je stále a už viac ako 2 roky. No a preto už tam nie je veľmi, čo sa dá spochybňovať. Samozrejme, na internete nájdete aj rôzne negatívne reakcie. Nebudem to teraz tu nejak rozoberať, ale ja som práve k tomu napísal zaujímavý článok, ktorý poskytuje fakty, lebo je ťažko veriť nejakej kritike, ak nie je založená na faktoch. No a ten článok vyvracia takmer všetky pochybnosti, ktoré na internete sú v rôznych diskusiách a podobne. Dobre, ďalšia vec, ktorá bola vystavená na InnoTrance, bol tento dopravný prostriedok Unicar. To sa bude používať na mestskú dopravu. Konkrétne toto je trojsekciový model, má to 3 sekcie, každá sekcia je pre 6 ľudí. Sú tam miesta len na sedenie. V tomto je rozdiel napríklad oproti tomu Unibusu, či už 14-miestnemu alebo 48-miestnemu, lebo tam sú miesta aj na statie, aj na sedenie. Tu sú miesta len na sedenie. Čiže konkrétne do tohto trojsekciového modelu sa vmestí dokopy 18 ľudí. Bolo to vonku a tiež aj tento dopravný prostriedok zaujal. A čo môžem smelo
prehlásiť a povedať, je to, že bol som asi 5 krát v rôznom čase na tom inotrance vo vnútri pri stánku Skyway a vždy tam bolo veľmi veľa ľudí, takže je vidno, že o tento projekt je záujem a dokonca môžem povedať, že prešiel som si aj iné haly a iné stánky a nikde nebolo toľko ľudí ako práve pri tom Skyway stánku. Takže určite to má zmysel a ideme správnym smerom. Tu už sú potom obrázky z ďalšej dôležitej udalosti, ktorá sa konala tento rok, konkrétne 4. augusta v Marine Gorke, čiže v tom ekotechnoparku. Bol to už tretí ročník pod názvom Ecofest. Keď to porovnám, tak výnimočné to bolo hlavne v tom, že vyše 2000 ľudí z celého sveta malo možnosť sa prvýkrát previesť na jednom z tých dopravných prostriedkov. Konkrétne boli tri v prevádzke, tento jednosekciový unikár, tento dvojkoľajový alebo 48-miestný unibus, na tom som sa viezol aj ja. A taktiež ešte aj jeho menší brat alebo model, 14-miestný unibus. Takže atmosféra bola samozrejme skvelá, ľudia si to užívali a brali to, ako keby písali históriu Skyway dopravy a svojím spôsobom mali aj pravdu, pretože dokopy sa na tom viezlo fakt ešte minimum ľudí, hej. A toto bol prvý deň, kedy takto masívne mali ľudia verejnosť možnosť sa na tom previesť. Čo sa týka ďalších obrázkov, tu môžete vidieť napríklad ten Unitrack a Unitrans na tú nákladnú dopravu. A toto je ďalší nový dopravný prostriedok. Ten sa bude používať na ultraľahkú trať. Práve toto idú využiť Švajčiari v lyžiarskom stredisku San Bernardino, kde chcú nahradiť starú lanovku takýmto novým dopravným systémom. Je to ešte menšie ako ten Unibike, menšia aj užšie a tu sedia osoby oproti sebe. Skyway naviac vyvíja aj ďalšie veci, ktoré buď viac alebo menej súvisia s dopravou. Konkrétne ma zostrojili aj takýto dron, kde je nosnosť až takmer 1,5 tony a dolet to má okolo 3,5 hodiny, čo sú skvelé štatistiky. A žiadna iná spoločnosť na svete sa nevie pochváliť niečím takým. Tieto drony sa plánujú potom aj predávať komerčne, takže aj z toho bude spoločnosť Skyway neskôr zarábať. No a samozrejme, za každým dobrým projektom musia stať dobrí a spoľahliví, zodpovední ľudia. Ja som veľmi rád, že sa osobne poznám s tými najdôležitejšími ľuďmi v tomto projekte. Konkrétne som sa už trikrát stretol aj so samotným pánom Junickým. Toto je fotka z 5. augusta po konferencii v Minsku. Je to veľmi príjemný pán, až taký charizmatický a veľký pokoj z neho sála. A ja som veľmi rád, že práve on zastrešuje celý tento projekt a že fakt vidno, že je to pre ňoho ako také dieťa, a robí všetko preto, aby uspel. A už len to, že tomu obetoval už vyše 40 rokov jeho života, tak svedčí o všetkom. Tu môžete vidieť napríklad potom fotku z Ekotechnoparku, kde som sa stretol s riaditeľom spoločnosti Skyway Capital Evgeniom Kudriašovom, čiže aj s ním som v kontakte. Poďme k ďalším výhodám.
Ďalšou konkurenčnou výhodou oproti všetkým dopravným systémom súčasným je napríklad aj to, že na každú jednu koľajnicu vieme nainštalovať naraz dva systémy. Pretože sa používa závesný systém, je to na tej koľajnici zavesené zo spodu. Konkrétne tu je to mestská doprava, vzadu je to nákladná. No a potom návesný systém. Konkrétne tu je z vrchu ten vysokorýchlostný model, ale kľudne môže tam byť aj kontajnerový. Čiže dá sa to rôzne kombinovať, akékoľvek dve rôzne, akékoľvek dva rôzne dopravné systémy vieme dať naraz na jednu koľajnicu a toto neponúka žiadna iná dopravná spoločnosť momentálne. Čo sa týka toho, samozrejme, ja to som už spomínal, Skyway má hlavný cieľ odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru tej doprave. Čiže vôbec to nie je tak, že chce konkurovať alebo zrušiť všetky súčasné dopravné systémy. Práve že ide o to, aby to bolo všetko priechodnejšie a bude tam nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Napríklad ľudia sa odvezú z letiska Skyway mestskou dopravou do centra, tam prestúpia na metro a už v rámci mesta sa budú prepravovať treba z metrom. Čiže tá nadväznosť bude či na železnice, na autobusy, podľa toho, kde, podľa konkrétnych adresných cielených projektov. Čo sa týka ďalších výhod, tak tento snímok ukazuje, že dokonca Skyway technológiu vieme postaviť aj na púšti alebo polopúšti. To najviac zaujalo arabské krajiny. Sú to krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC. Je to 6 krajín ako Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Hlavne posledné dva zmieňované krajiny, štáty alebo dve krajiny, tak majú eminentný záujem o túto novú inovatívnu dopravu a prebehol už rad rôznych rokovaní s obidvoma krajinami. No a určite sa tam bude stavať, je tam už dohodnutých viacero tých cielených projektov, najviac v Emirátoch, preto sa aj teraz začala, respektíve začína výstavba tento mesiac v Emirátoch na tie dve trate, kontajnerovú a vysokorýchlostnú. Tam prebehne aj certifikácia. Ak všetko úspešne dopadne, tak potom tam tí arabskí šejkovia nalejú veľké peniaze, bavíme sa o miliardách dolárov. Nespomenul som ešte ďalší dôležitý fakt a to je to, že Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Všetky súčasné dopravné systémy, ktoré poznáme a využívame, znečisťujú to životné prostredie, či už viac alebo menej. Samozrejme najhoršie je na tom automobilová doprava, tá najviac znečisťuje životné prostredie a práve preto, že Skyway je ekologický projekt, tak aj vďaka tomu získava stále väčšiu podporu a popularitu. A je to dobré, že konečne sa začína riešiť aj tá ekologická stránka veci, pretože už sme si dosť zničili, by som povedal, až zhumpľovali celú našu planetu Zem a ak tu chceme niečo nechať aj pre ďalšie generácie, tak práve toto je cesta, aby sme sa zamerali na tú ekológiu aj z pohľadu tej dopravy. Čiže určite Skyway má zmysel do budúcna, aj keby sme sa bavili len o tejto jednej veci.
Čo sa týka dôsledkov, tak tie sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín. Jednak sú to sociálne a potom ekologické. Z tých sociálnych, tak tým, že je to nová vec, vzniknú nové odbory. Zvýši sa aj zamestnanosť. Jednak sa pri výstavbe budú podieľať ľudia na tom a potom aj pri samotnej prevádzke. Aj keď celý ten systém bude plne zautomatizovaný, to znamená, že vo vnútri nebude sedieť žiaden šofer, všetko to bude ovládané počítačmi a satelitmi. No a samozrejme, že sa aj zvýšia príjmy do štátneho rozpočtu a celkovo celá ekonomika bude napredovať v tej danej krajine, kde sa to bude stavať a tým pádom sa aj zlepší a zvýši životná úroveň obyvateľstva. To zaujíma najviac nás občanov. V neposlednom rade získame aj do určitej časti aj ten drahocenný čas, čo je jedna z mála veličín, ktorú máme všetci danú a rovnakú. Pretože ak sa budeme rýchlejšie prepravovať napríklad do práce, namiesto 2 hodín pôjdeme len hodinu, keďže nebudeme musieť stať v zápchách a podobne, tak toto tiež je veľmi dôležitý efekt celej tejto novej inovatívnej dopravy. No a čo sa týka tej ekológie, tu som už načrtol veci, ale chcem ešte doplniť, že nebudú tu žiadne výfukové plyny alebo nejaké mikročastice z poškodených pneumatík, posypové soli, teraz sa blíži zima, akurát o chvíľu budeme mať tie soli na cestách, ktoré negatívne ovplyvňujú to životné prostredie. A v neposlednom rade, a tiež veľmi dôležité, nejako nebudeme ani brániť živočíchom ich voľnej migrácii. Popo tie trate budú sa môcť pásť, či už sú to jelene, bizony, antilopy, samozrejme podľa toho, na akom území. No a zase takisto aj vtáctvo bude mať voľný priestor, čiže konečne budeme aj viac spätí s tou prírodou. Ja si už teraz viem predstaviť na niektorých miestach, aké budú nádherné výhľady, ak na tom ľudia budú cestovať a popod nich budú vidieť tie zvieratá v ich rodnom teritoriu. Tiež veľmi dôležitý faktor je otázka bezpečnosti. A tu sa bavíme o maximálnej možnej úrovni bezpečnosti. Ako som už spomenul, bude to najbezpečnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. A to z viacerých dôvodov. Ten hlavný je ten, že je to na tej druhej úrovni. Už len vďaka tomu sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Pretože nemôže sa to zraziť so žiadnym dopravným prostriedkom, keďže väčšina chodí po zemi a lietadlá sú vysoko. Takisto ani so žiadnym chodcom, tí tiež chodia po zemi, alebo ani so žiadnym zvieraťom. Bežne sa stáva aj u nás, že skočí srna, skočí jeleň, skočí diviak pod auto a potom hockedy to má katastrofálne následky. A najhoršie je to práve, keď sú havárie dopravných prostriedkov medzi sebou. Podľa štatistík ročne zahynie na cestách okolo 1,5 milióna ľudí a zhruba 50 miliónov má rôzne trvalé následky. A práve toto je tiež jeden z hlavných cieľov spoločnosti, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Ak by sa ročne neskôr podarilo zachrániť napríklad 100-200 tisíc ľudí, tak by to boli veľmi pekné číslo. A cez rôzne ukazovatele bola porovnávaná skavej doprava napríklad s automobilovou a skavej doprava je až 10 tisíc krát bezpečnejšia ako tá automobilová. Bavíme sa o nulovej nehodovosti. Samozrejme, že v tej kabínke sa niečo môže pokaziť, pri najhoršom to zastane, tak ako napríklad keď sa postaví lanovka.
Ale ľudia neprídu o to najcennejšie a to je ten ľudský život. Teraz už prechádzame k jednotlivým projektom. Celkovo podľa najnovších informácií je už vyše 200 rozpracovaných projektov po celom svete. Tu môžete vidieť výhody, ktoré sa týkajú každého jedného cieleného projektu. Budú tam veľmi nízke náklady, či už na samotnú výstavbu, ale potom aj na prevádzku. Tú plnú automatizáciu som spomenul, vysoká rýchlosť to je samozrejmosť, o tom to celom je. Ale tiež veľmi dôležitý bod je ten posledný, rýchla návratnosť investície. Toto zaujíma hlavne investorov, čiže tých, čo do toho dajú peniaze. A je prepočítané, že tá doba návratnosti bude 3 až 7 rokov, 3 roky pre tú mestskú dopravu a 7 rokov pre tú vysokorýchlostnú. Ak to porovnáme napríklad s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, ktoré na Slovensku stále nemáme a asi ani nikdy nebudeme mať, tak tam je doba návratnosti 15, 20, niekedy až 30 rokov a preto si to mnohé krajiny ani nemôžu dovoliť. A aj toto je jeden z hlavných dôvodov, prečo je tá doprava v súčasnosti v takom stave, v akom je. Aj napríklad u nás na Slovensku, že tie diaľnice sa stavajú veľmi zdlhavo a ešte kopec peňazí sa popri tom roztratí. Dobre, poďme ďalej. Tu môžete vidieť jeden z tých adresných cielených projektov. Toto je konkrétne pre mesto Abu Dhabi, kde sa plánuje vybudovať celé líniové mestečko. Majú tam teraz takýto púštny ostrov. Ten dajú celý zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to všetko bude navzájom medzi sebou poprepájané, jednak v rámci toho ostrovčeka aj s pevninou. Dokonca tie piliere sú zároveň polifunkčné budovy a v nich sa bude aj bývať. A tým pádom to bude spojené aj s developerskými projektami a to bude ďalší príjem pre spoločnosť Skyway. Taktiež, kde sa plánuje realizovať viacero adresných projektov, tak je to krajina Austrália. Ja som mal tú čest sa osobne stretnúť s týmto pánom. Volá sa Rod Hook, je to bývalý minister dopravy Austrálie a pred 2 rokmi bol na Inotrance v Berlíne. On je veľký nadšenec a podporovateľ tejto strunovej technológie a aj vďaka nemu bola v Austrálii už založená dcerská spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom. Naviac vlastní veľkú stavebnú spoločnosť Rod Hook & Associates a tým pádom sa bude podieľať aj priamo pri výstavbe. Čo sa týka ďalších krajín, ktoré prejavili záujem a kde už sú aj rôzne dohody, tak skúsim aspoň vymenovať niektoré. Tak je to napríklad India, Indonézia, najnovšie Japonsko, potom Filipíny, Mongolsko, Turecko, Bielorusko, Rusko, Austrália, Švajčiarsko, celý arabský svet, dokonca Afrika, USA, Kanada, potom Brazília, Argentína, Uruguay, Peru, Chile. Takže takmer celý svet má záujem o túto novú inovatívnu dopravu. Teraz už prechádzame k dôležitým dokumentom a certifikačným procesom. Prvý taký dôležitý dokument, ktorý spoločnosť získala, bolo dňa 11. februára roku 2016, kedy samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Čiže konečne po 39 rokoch sa pán Junický dočkal uznania za jeho celoživotné dielo. Samozrejme, že spoločnosť získala už viacero významných ocenení a certifikátov. Tie najdôležitejšie z nich sú za konkrétne dopravné prostriedky. Prvé dopravné prostriedky, a to Unibike a Unibus,
boli certifikované dňa 15. decembra minulého roku. A tento rok zvyšné dva zatiaľ, ten dvojkoľajový 48 miestny unibus a potom jednosekciový unikar. Čo chcem tiež ešte spomenúť je to, že tento rok vo februári sa Skyway spoločnosť stala členom Medzinárodnej únie verejnej dopravy. Tá združuje 1400 spoločností z 96 krajín sveta, tých najvýznamnejších, a aj vďaka tomu sa veľmi zvýšila dôveryhodnosť celého projektu. No teraz už prechádzame k poslednej časti našej dnešnej prezentácie, respektíve webinára. Doteraz som sa vám snažil ukázať celý tento projekt z pohľadu tých výhod, čo to prináša ľudstvu. Samozrejme sa to bude týkať hlavne jednotlivých krajín, kde budú postavené tieto trate a ľudí, ktorí budú ako vystupovať ako zákazníci. Avšak je tu ešte jedna veľká príležitosť spojení s týmto projektom, a to je to, že ktokoľvek môže tento projekt finančne podporiť. Momentálne je to cez systém crowd investingu, čiže kolektívne investovanie alebo inak povedané ľudové financovanie. Táto príležitosť je stále otvorená pre širokú verejnosť, čiže či už sú to bežní ľudia, podnikatelia, aj firmy, vedia do toho prispieť, zainvestovať rôzne sumy a na oplátku dostanú balíčky podielov, čiže kúpia si balíky podielov, budú mať priamo majetkovú účasť v danej spoločnosti Skyway, čiže stávajú sa spoluvlastníkmi celého projektu a tejto skvelej technológie. Na oplátku potom, ako náhle firma začne zarábať a bude zisková, tak všetci investori budú dostávať dividendy, čiže podiel na zisku z tohto celého projektu. Momentálne sa rozpredávajú balíky podielov v rôznej výške. Tu sú také špecifické, kde sa dá investovať napríklad 3x po $1000, alebo aj rodičia vedia kúpiť detské balíčky svojim deťom. Toto nebudem dopodrobne rozoberať. Ak by mal niekto záujem, tak potom viem, na konci bude priestor pre otázky. Poďme k tým hlavným dvom spôsobom, ako sa vie ktokoľvek zapojiť do tohto projektu Skyway. Sú dve možnosti, buď splátkové programy, alebo jednorazové. Pred sebou teraz vidíte splátkové programy. Tie sú najpredávanejšie, pretože veľká výhoda je práve tá, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Každý jeden z týchto balíčkov má dobu splácania 10 mesiacov a začína to od sumy $25 mesačne, to je najmenší balík, čo je na eura nejakých 21 eur. Čiže je 8 rôznych balíkov, $25, $50, 100, 200, 500, 1000, 2500 až 5000. Tie spodné 4 sú určené pre takých väčších investorov, ktorí to myslia vážnejšie a hlavne chcú viac na tom v budúcnosti zarobiť. Ja vám približím tento $200 balíček, ten je najviac predávaný na Slovensku a veľmi vhodný ako názorný príklad. Tak splátka je tu $200 mesačne. Ako som povedal, spláca sa to 10 mesiacov, čiže tým pádom celková investícia je $2000. A ak to je celé splatené, tak ten investor získava potom po doplatení 86 000 podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, že reálna hodnota ešte taká nie je. To je plánované vtedy, ak spoločnosť bude vstupovať na burzu.
Je to plánované cez IPO, dátum ešte nebol stanovený. Uvidíme, ako sa to celé bude vyvíjať, hlavne ako rýchlo bude postupovať výstavba, ako rýchlo začnú nabiehať potom peniaze a firma bude zarábať a podľa toho sa nastaví aj ten vstup na burzu. Je tu ešte zaujímavý bonus, ktorý vie každý investor získať. Konkrétne pri tomto balíčku je to 10 000 podielov. Najľahšie je ho získať za dvojitú splátku. To znamená, že ak sa prvý mesiac zaplatí nie 200, ale $400 naraz, tak a potom každý ďalší mesiac po 200, tak ako náhle sa to celé doplatí, tak je pripísaných naviac 10 000 podielov. Tým pádom je diskont vo výške 48, inak povedané po slovensky zľava. To znamená, že za každý investovaný dolár získa ten investor 48 tých podielov. Čiže ako keby za dolár dostal v budúcnosti minimálne tých $48, ako náhle bude reálna hodnota každej akcie na burze ten $1. Myslím si, že je to zaujímavé zhodnotenie a zaujímavý biznis kúpiť niečo za $2000 a mať z toho potom okolo 100 000 a neskôr aj viac, pretože sa predpokladá, že tá cena akcie bude výrazne rásť s tým, že sa stále postaví viacej tých tratí a stále sa bude využívať viac a viac táto celá technológia. Verím, že je to dostatočne zrozumiteľné. Prejdeme na jednorazové programy. Tie sú určené pre väčších investorov. Tam suma začína na $5000, potom je aj $10000, $25000 alebo $50000. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým vyššia zľava, čiže ten diskont. Konkrétne napríklad tu je to diskont 70. Poďme ešte k tým číslam, odkiaľ sú a aké sú garancie. Tak celý tento projekt na začiatku bol ohodnotený na sumu $400.8 miliardy v roku 2013, čiže celé to duševné vlastníctvo je takto vyjadrené, celé to know-how, všetky patenty, ktoré vlastní pán Junický so svojím tímom, celé toto bolo vyjadrené v tejto sume. Presne je toľko aj podielov, preto je každý jeden podiel v nominálnej hodnote $1. Sú tam, samozrejme, že všetko je právne a legálne podchytené. Sú tam tri dôležité zmluvy. Prvá je klientská zmluva, potom investičné memorandum a kúpno-predajná zmluva alebo konvertibilná zmluva. Tam sú všetky právne náležitosti podchytené. Jedným z faktorov je to, že ako náhle investor má doplatený celý ten balíček, tak je zaradený do registra všetkých investorov. Tento zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale je v súlade s britským právom. Investuje sa cez spoločnosť Skyway Capital napriamo do holdingu. Práve to je to dôležité, že teraz sa podieľame priamo na vstupe do holdingu, čiže to je skupina spoločnosti. Neskôr sa bude dať investovať už len do konkrétnych cielených adresných projektov, čo je niečo úplne iné. Ešte poviem, že tento projekt je stále v startup fáze, konkrétne sme v 12. etape. V priebehu pár týždňov by sa malo prechádzať do 13. etapy. Stále s tým prechodom sa znižuje diskont, tá zľava, takže teraz je ten správny čas si buď zaobstarať tie podiely pre tých nových ľudí, ktorí vlastne o tom prvýkrát počujú, alebo tí, čo sú už dlhšie v projekte, tak stále sa oplatí aj dokúpiť si nejaké podiely. Pretože už vidno tie reálne výsledky a sme stále bližšie k tomu, aby Skyway začal vyplácať peniaze všetkým svojim investorom.
Dokonca tento mesiac už začína aj spätný odkup od tých prvotných investorov, čiže už na tom vedia niektorí ľudia aj zarobiť podľa toho, koľko do toho vložili. K tomu už len poviem, že teraz je už okolo 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín. Tento počet neustále rastie, keďže rastie aj záujem o celý tento projekt a v súčasnosti vlastne ani nie je veľa zaujímavých projektov, kde by ľudia vedeli aj za menšie investície získať zaujímavé a vysoké zhodnotenie z pohľadu zo pár rokov. Teraz už len posledný snímok. Takéto zaujímavé príležitosti tu už v histórii boli. Verím, že všetci poznáte tieto spoločnosti, ktoré tu sú vyobrazené. Kľudne tu vieme pridať aj ďalšie, napríklad Facebook, Coca-Cola, McDonald's a podobne. Sú to všetko giganti na tom svetovom trhu a najúspešnejšie spoločnosti, ktoré dosahujú najvyššie zisky a aj ich hodnota je najvyššia. Ja rád používam príklad Apple, ktorý vznikol v roku 1976 a mal troch zakladateľov. Jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý mal síce len 10% podiel, ale ten sa rozhodol po dvoch týždňoch odpredať za sumu $800. Avšak asi to nebolo úplne najrozumnejšie, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až okolo 55 miliard dolárov. No ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj viac vydarené, aj menej. Každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Takže aj na vás, hlavne vy, čo ste tu prvýkrát, alebo to pozeráte zo záznamu, tak je len na vás, ako sa rozhodnete, či vás to upútalo, či v tom celom vidíte zmysel a chcete z toho v budúcnosti profitovať, lebo teraz presne sa rozhoduje o tom, či budete aj figurovať ako investori v tomto projekte, alebo neskôr len ako zákazníci. Takto to bolo podobne aj napríklad s mobilmi, alebo s tými počítačovými firmami. A takto to bude aj teraz. Čiže rozhodnutie nechám na vás. Ak sa rozhodnete, že chcete finančne podporiť tento projekt, tak kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na tento webinár alebo vám poslali záznam. No a teraz je priestor na vaše otázky. Ja vám zatiaľ ďakujem za pozornosť a ak sú otázky, tak v krátkosti zodpoviem. Čím to je, že je pomalší prechod na ďalšie etapy? Zaujímavá otázka, veľmi dobrá. Tak záleží to hlavne o to, že vlastne na každú etapu je stanovený presný počet podielov, koľko sa má odpredať. A tým pádom vlastne treba vyzbierať určitú sumu. A tým, že tie diskonty, tie koeficienty klesajú, tak vlastne je stále, nie že ťažšie, ale musí sa predať viac tých podielov, respektíve, nie, už som sa trošku zamotal, ale treba vyzbierať určitú sumu. No a tým, že sú menšie tie diskonty, tak musí sa predať viacerým ľuďom. A síce je viac ľudí zapojených v projekte, ale veľa ľudí, ktorí sú zapojení, a hlavne z tých z roku 2015, 16, 17, tak sú len ako investori a nie sú ako spolupracovníci a partneri. Tým pádom v niektorých krajinách je menej investorov, ako tomu bolo pred rokom, pred dvoma. Samozrejme, že na druhú stranu sú krajiny, kde je teraz boom a kde teraz je stále viac a viac investorov, ale je to celé postavené hlavne na tých peniazoch.
stále ešte neprišli tí najväčší investori. Tí sa očakávajú až v tých posledných etapách, alebo možno v poslednej etape. A potom aj keď sa uzavrie ten celý crowd investing a už sa bude investovať do konkrétnych cielených adresných projektov. Čiže toľko moja odpoveď k tomu. Verím, že to bolo zrozumiteľné. Dobre, myslím, že sme prešli hlavne tie základné veci, možno aj trošku naviac, že to bolo zaujímavé. Ja vám ešte raz ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera. Tak majte sa krásne a na budúce dovidenia.